Slovensku ešte prebieha debata, politici častokrát skloňujú pojem energetická bezpečnosť. Mali sme ešte taký pocit, že je v tejto oblasti dosť veľký priestor, hlavne vedomostný, o tom, čo je energetická bezpečnosť, a Slovenské energetické fórum a Energy Security Institute by rád prispel do tejto diskusie možno takým modernejším, trocha iným, novým pohľadom na energetickú bezpečnosť, kde si myslíme, že naozaj energetická bezpečnosť nie je len o budovaní výrobných kapacít, ale v rámci seba kombinuje množstvo faktorov, kde jedným, ktorému by sme sa chceli venovať aj v dnešnom fóre, práve úloha zahraničnej politiky, geopolitiky pri tvorbe nejakej modernej koncepcie energetickej bezpečnosti. Ja by som sa vám rád poďakoval za to, že ste prijali pozvanie, a týmto by som aj otvoril v podstate tento druhý panel. Dámy a páni, dobrý deň prajem. Volám sa Milan Ježovica, som zahranično-politickým analytikom MESE 10 a som veľmi rád, že dnes môžeme spoločne stráviť, predpokladám, inšpiratívne popoludne alebo aspoň čas popoludňa venované energetickej bezpečnosti a geopolitike a úlohe, akú geopolitika zohráva, má zohrávať a môže zohrávať v koncepte energetickej bezpečnosti. Energetická bezpečnosť je dnes veľmi takým módnym pojmom, ale je viacej ako módnym pojmom. Je proste potrebou, ktorá vychádza z toho, že sme svedkami hospodárskeho rastu v krajinách OECD, ale zároveň rastúceho dopytu po surovinách a energiách v rozvojových krajinách. Potrebujeme pritom energie, ktoré sú ekonomicky výhodné, bezpečné a environmentálne čisté. Je tiež spojená s tým, že sa vo svete znižujú zásoby ropy a ďalších surovín, s tým, že mnohé krajiny sú životne závislé na dodávkach zo zahraničia. Je daná tiež geopolitikou a vzťahom k meniacim sa režimom vo svete, viaže sa mnohokrát na otázky podpory diktatúr, rastúceho terorizmu, a samozrejme s otáznou stabilitou a predvídateľnosť režimov, ktoré dodávajú energetické suroviny a energiu. Je tiež spojená s energetickými potrebami chudobnejších krajín, rozvojom Indie, Číny, Brazílie a tiež nielen rastúcim dopytom, ale aj tým, čo ju sprevádza, to je potreba jej efektívnejšieho využitia. Zahŕňa tiež zelené témy a odpoveď na klimatické zmeny a vyvoláva tlak na nové technológie, obnoviteľné zdroje a hľadanie alternatívnych zdrojov energií. Keď sa pozeráme na to, akým spôsobom Slovensko teraz sa usiluje uchopiť koncept stratégie energetickej bezpečnosti, ktorý zrejme v najbližších dňoch bude predložený na rokovanie vlády po tom, čo bude ukončené pripomienkové konanie, tak si treba položiť otázku, ako má byť takáto stratégia definovaná. Má byť definovaná ako investičný plán, alebo má byť definícia stratégie v energetickej bezpečnosti chápaná širšie. To znamená, má prihliadať iba na to, čo má byť jej najbližším výsledkom, alebo má vychádzať z takého posúdenia, ktoré v konečnom dôsledku a z dlhodobého hľadiska bude pre krajinu výhodné a tak, aby to bolo odpoveďou na jej životne dôležité záujmy. Myslíme si, že koncept energetickej bezpečnosti sa nezaobíde nielen bez zohľadnenia, ale bez toho, aby vychádzal z geopolitických súvislostí. A preto je iba prirodzené, že chceme dnes debatovať o geopolitike v energetickej bezpečnosti a o tom, ako
ako nielen uchopiť globalizáciu a ako postaviť stratégiu energetickej bezpečnosti, ale aj o tom, akú úlohu v príprave takéhoto vážneho dokumentu, ktorý sa pripravuje s výhľadom na niekoľko desiatok rokov dopredu, akú úlohu v príprave takéhoto dokumentu v jeho presadzovaní aj doma, aj v zahraničí a samozrejme v získavaní nevyhnutných aj finančných zdrojov z prostredia, v ktorom sa pohybujeme a ktorého sme súčasťou. Akú úlohu v takomto procese môže a samozrejme prirodzene má zohrávať bezpečnostná a zahraničná politika a konkrétne by som povedal rezortne aj Ministerstvo zahraničných vecí. Preto by som si dovolil privítať medzi nami dvoch zástupcov Ministerstva zahraničných vecí. Po mojej pravici Miroslava Vlachovského, vedúceho oddelenia strategického plánovania Ministerstva zahraničných vecí. A ďalej po mojej pravici veľvyslanca Jana Šota, predsedu stálej pracovnej skupiny pre vonkajšiu energetickú bezpečnosť. Téma, ktorá veľmi súvisí s globalizáciou a ktorej nedávno bolo pred 2 týždňami venované aj prvé Európske jadrové fórum, tak je samozrejme téma prepojenia energetickej bezpečnosti a povedal by som istého obnovenia záujmu o jadro so všetkým, čo z toho vyplýva. Preto po mojej lavici sedí pán Ľubomír Tomík zo spoločnosti CESIS a jeho by som poprosil potom o niekoľko poznámok k tomu, akým spôsobom možno v stratégiu rozvoja jadrových technológií zabudovať do celkového náhľadu Slovenska na energetickú bezpečnosť, ako môžu slovenskí experti ťažiť zo skúseností, ktoré sme nadobudli za 50 rokov vývoja a využitia jadrovej energie a napokon, aké sú súvislosti využitia jadrovej energie v priesečníku záujmov európskej aj svetovej politiky. Čiže, dámy a páni, ešte raz prajem pekné popoludnie a poprosím Mira Vlachovského jeho poznámky. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.